Čaute, tak takto som dneska zobchodoval to, čo som určil ako tú predikciu, ako ten náhľad na dnešný Nasdaq. Takže takto prišiel môj obchod. Jak som hovoril, keď vyrazíme z tejto zóny, kde sme boli pred open, vyrazili sme sem, hneď na pullbacku, kvázi pullback neprišiel až tak nízko, takže tam ešte sa vstúpiť nedalo, preto som aj nevstupoval, ale tu jak sme prerazili hneď tú druhú neutrálnu zónu, ktorú som zakreslil, tak hneď na pullbacku, keď som videl tieto big trades, ktoré sem prišli, že proste tá akceptácia, tu na zlyhanie predajcov, akceptácia veľkých big buyers prišla, to znamená, že tí veľkí kupujúci to tlačili hore, tu na veľa objednávok, takže hneď pri pullbacku na tú neutrálnu zónu som bral longy, môžeme si pozrieť, ako to dopadlo. Chvíľku som si počkal, pár minútiek a prišli sme do targetu. Target bol $344 a mali sme úspešnosť 3,3 RR, takže to je docela v pohode, ja myslím. Obchodoval som so 6 mikrokontraktami.